Čaute ľudia, zdravím vás pri hre Scary Maze. Je to vlastne taká vec, aby vás to hlavne vystrašilo a dúfam, že sa nám to podarí. Ak hej, tak budeme predsa radi, veď kto by nerád videl také niečo. No, už sme tu a dúfam, že sa nám podarí sa nedotknúť žiadnej našej steny, ktorú sa mi myslím, že nepodarí splniť. Takže je to taký zlý challenge. Ale dúfam, že to tak bude a bude to veľmi dobré. Myslím, že 4. alebo 3. leveli sa má skončiť a niektoré tie levely to majú tak spravené, že oni to majú, že v polovici levelu vyskočí obrázok a vy sa to tak zaknete, bože, to už sa mi stalo veľakrát a skoro som sa, no nechcem hovoriť čo, ale proste je to strašne ťažká, no nie že ťažká hra, ale moc si vám to nedoporučujem hrať, teda aspoň tým, čo majú pod 9 rokov. Takže, ja dám teraz trochu ďalej mikrofón, aby ste nepočuli tak strašne to vrešťanie. No. Bože, sorry! A strašne to vydesilo ma.